tady not. Šetrím. No. Ja neviem, ja som v tejto prvýkrát. Hej, počkaj. Dostanem sa k nej? Keď bude voľný Redrík. Aj keď Redrík, aj Rano, aj čokoľvek takéhoto prekážkolidného, tak sa kričí, že voľno alebo môžeš. No ať máš čas, v pohode. Nikam sa neponáhlame. No čo si? Čo si sa do toho hrnul, že ju chceš? Na tebe nekričím, kričím hore. Asi výhoda byť malý. No. Ale pri tom rebríku, teda, tam som si musel sadnúť, aby som dočiahol. Som nebol schopný dočiahnuť na ten druhý rebrík, čo bolo proti. Sopanky, potom zadel, potom hlava. Aha. Sadneme si. Vidíš ma? Vidí.
takže nohami dopredu. Len dole nohu, lebo ja som teraz nejak uberal. Aha. Ty brďa. To je jak živé. Počkaj, na takomto živom? Ja som trefil zas mimo. Nižšie a poláne? Nižšie, tu máš akurát nižšie. Aha. Sa držo vidí, že tu všade vstupí. Toto tiež môže začnúť. Dobre, dík. Brutál teda. Na čo si hore? Som, môžeš. Dobre. Sa s nima tadil to? No, neviem. Ja sa budem mať problém výjsť hore. Takže hovoríš, že mám ísť takto za tebou. Áno. A hovoríš? Najlepšie ísť chrbtom ku stene. Ku mne. Chrbtom ku stene. Hej, dobre. No, sú tu hneď také stupienky, pridržaj sa na také tak. Aha. Ale sú tu stupienky na druhé. Dobre. Najprv si stupíš sem. Jasne. Potom sem. Voľno. Čo, voľno? Poď! Pohode! Thank you.
svetelko máš. Po pravej ruke budeš mať drnadlo. Po pravej ruke budeš mať v skále hore drnadlo. Keď sa kúsok ešte pustíš dole. Tak. A teraz po pravej strane. Pravá ruka. Pravá ruka mať krávu hore. Tak. Ale pozor, šmykajú sa asi daleko od seba. Počkej, to nie je tej druhej sa pustíš tak krávu. Tam napravo, napravo. Tak. Čo kace, ale ty skránle sú kilometr od seba. Podľa jak? Dobre, podľa zvuku. Ale kosť vidíš niekedy... Toto je mňa hlavný kosť, nie? Vidím riešky, vieš? Ja vidím riešky, toto je také veľké.
Vlastne je vlastné. Vlastné.